OK, takže čaukovia, moje meno je Adnan a ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude konečne z počítačovej hry po, konečne nejaké video, čo vyšlo, si môžete povedať, že na počítači, pretože ja som zatiaľ točil iba z mobilu Rocket League Side Swipe a prvé video asi Pro League Soccer. A dneska si ideme zahrať Minecraft, dáme si survival, dáme si normal, allow commands off, si dáme, ja mám teraz 7 odberateľov, takže napíšem sedmička, neviem prečo, ale proste generate struktúra, že dáme áno, toto nie, default. Dobre, takže môžeme dať create new world. Už sa na túto sériu strašne teším a keď to budú 3 lajky, čo dám skoro na každé video, no tak keď to budú 3 lajky, no tak natočíme druhú časť. No a trošku sa mi to seká za začiatku. OK, poďme sa pozrieť, čo tam bude v tej lodi, lebo tam budú určite nejaké dobré veci. Kámo, ale no tak to dokým sa do toho doklopem, tak to už aj normálne aj nové video natočím z Rocket League. Takže idem si urobiť nejaké rýchle veci, kamenné a sa vám ozvem, keď ich budem mať. Tak zatiaľ čau. OK ľudia, nevšimáte si, aký mám skin. OK ľudia, takže už som si urobil nejaké veci. Našiel som rovno aj uhlie a môžeme sa ísť konečne vykopať do tejto lodi, ktoré je určite niečo dobré. Tu niekde mohla byť tá čestka. Tu je, máme prvú čestku. XP levely, výborné aj irony. Tak to sú docela dobré. Nie, toto som nemohol Ja som fakt... Diamant... Veď to ten najrýchlejšie nájdenie diamant. Zato ja sa spávňam a tu hneď diamant. Oh my god. Ty vole, no, tak toto je masakr. Wow, tak to som nečakal. Nečakal som absolútne, že tu bude diamant. Takže toto bola asi tá najlepšia čestka a mala by tu byť ešte jedna, ne? Tu nie. OK, tak podľa mňa tá loď je veľmi dobrá. A poďme smerom tam. Možno tam niečo nájdem. A rovno krávy, super. Vyzabíjame ich tu. Máme mesko. 11. No, tak to je pohoda. No, už som si myslel, že tu nikde nevedie, ale vedie. Takú dedinu by sa mi oplatilo nájsť. Aj tu sú pumpkiny. Pumpkiny, tak dobré. Ja som napríklad v živote nevedel, s čím sa ťažia pumpkiny a furt som ich ťažil s tým skrompačom, ale teraz už sa ťažia so sekerou. Jak som mal byť taký hlúpy. Ale v živote by ma nenapadlo, že sa to ťaží sekerou. Ťažíme si tu nejaké... Pokračujeme ďalej vo výprave a to je nejaká kejvka. To je zase vodná. Tam to pokračuje, ale... Ovce, super. Môžeme sa na ovečky. A 3, dobre, sú to 3, super. Tak. No, docela dlho som tu nenašiel nejakú vesnicu. Dá sa ochočiť kôň. No. Zase pozerám, zase keď mám sedlo v inventári, tak sa ide ochočiť, alebo ja neviem prečo. Mne proste nikdy nešlo sadnúť na kone, vyzerá. To je snežný biom. Tu je dedina!
Veď ja predpovedám budúcnosť normálne, kámo. A taký sit som ešte nevidel. Normálne. Snežná dedina, ale pritom tie domčeky sú postavené v normálne plains, alebo jak sa volá ten biom. Tak to je zaujímavé. Poďme to všetko ukradnúť. Piecky sa zídu, to si berem hneď. A nemusím ich craftiť. Dobre. Niečo, to iba postele sa zídu. Neviem, prečo ich neberiem. Ahoj, Iron Golem, počkaj, ja mám 6 a plus tie ingoty, tak 8 mám. Mám sa pozrieť do toho baráku. Kamo... Dobre, chápem polievku, ale nechápem kto mi dával snowball? To je divné, a piecku si zoberiem. Dobre. Spáť už. To je nový dom, lebo taký som v živote ešte nevidel. On tam má zvon hore, ne? Aha, to je ten. A sa mi zíde tiež. Hoci v živote to nebudem používať, ale to budem aspoň tak pekné očeskovať. Nejaké brnenie, dobre. Zíde sa. Super, mám pokrývku hlavy, aspoň nenachválim. Okay. Sa tiež zíde. Neviem, prečo všetko kradnem, ale zíde sa. Okej, takže ideme pokračovať. A tu je láva. Zišlo sa mi, ale... Káma, som sa dosral teraz, fakt. Dobre, si dám piec, nejaké veci. Ja idem sa vyspať. No, výborné, už sa mi tu pečie všetko. Tu všetko horí. Však radšej niečo než nič. A tu je ďalšie. Creeper už sa tu spawnol. Divné, není noc, ale dobrá. Ešte. Pripáliť. To je dobré. Tak si to skúpam všetko. Dobre, som si zabudol urobiť hlavnú vec. Hlavnú vec asi to neurobím. Počkaj, musím ísť. Drevo. Idem radšej ku creeperovi. To ešte nejaké barky, ktoré som nepreskúmal. Asi som všetky vykrádol už. Pretože lodička tu jedno. A bam. Štít je na svete. Ty ideš hneď tu, pretože furt zamriem. Na skletanoch nemám šancu, tu šubrku tiež pozbíjať. Tak. Čau, hňačka. Tak ja idem zase cestovať, vybrať nejaký... Let's go. Už budem mať aj boty. Juchu. Tak, boty a vyzerám skvelé. Okrem... Ja musím si nájsť nejaké nohavice, lebo to vyzerá strašne. Dobre.
Tak ja si vlastne urobím už tak. Skôr nech sa mi to doťaží rýchlejšie, keď budem mať nejaké veci. Aj z tých ingotov si urobím. Tak. Dobre. Dobre. Ešte nejaké tieto. Olia. Máme torčky. Tak ideme na výpravu. Je to dobré. No, je tu hneď prvý otrava v jaskyniach. No tak toto ďaleko nedoviedlo, ale dúfam, že tá druhá strana niekde dôjde. No presne, o tom som hovoril, ja to ty neprežívam. Tiež to nevyzerá nejak, že je to ďaleko viedlo. Tak to je ryb. Tak som sa pripravil na tú jaskyňu. Dobrá, skupíme si no nič asi z tej výpravy, ale ideme ďalej. Let's go! Kámo, to si už musím postaviť dom. To je skvelé miesto na domček. Miesto sa mi to. Let's go, rovno aj šubrkej mi tu rastie. Že sa mi zdalo, že tam niečo je. Aha, to je strom. No, tak tu určite sa niekde ten dom zrazu zjaví. Let's go. Tak toto vyzerá presne ako pre môj dom. Ktoré ešte neviem, jak bude vyzerať. Presné miesto. Ako by ma tá hra donútila si to robiť. Preskúmam po okolie. Ak to zarovnám. Tak, to môže byť pomôžem k horeniu. Let's go, dobre. Let's go, tak tu si tam crafting table a idem si hneď robiť kbelík s vodou. Next môžem robiť rýchlo farmu, lebo už rovno mám seedy. Tak. Na kráľu. Tak. Ešte musím robiť motíku, ale... Dajme sa polievky. Aspoň niečo mi tu dalo. Nech si nejak ten inventár trošku zväčším, lebo fakt nemám najviac priestoru. Tak.
No super, že mám zase plný, výborne. Taký kruh si tu dám. Ešte tam musím dať vodu. Ešte asi 2-krát. Asi nie raz, lebo už keď si tam teraz robím nekonečný zdroj vody. Už to nejde. Počkaj. Let's go, mám nekonečný prúd vody. No a rovno som to môže takto sadiť. Posledne rásť, tak som to myslel. Sa tam nebudem zase vrátiť. Naberám. Jablčko rovno. Ja si musím robiť hneď čestku. Ja som debil, už mám jedno. Dobre, tak si rýchlo tu všetko podávam. Len ten jeden diamant, no. Postač. To by sa malo dať otvoriť, ne? Či sa dobrá. To dám. Aha, to sú... Musím dať hneď. Bloky si dám. Posadiť. Tak. Dobre. Prvá taká má vyzerať. A teraz musím začať stavať ten dom. Čakajte, si dám také základné. No tak tu toho padá. Dobre, vyzerá, že už všetko drevo som zničil. Trošku zrovnám. No. Môžem zase nasadiť. Tak. Dobre, tak poďme začať robiť ten dom. Takže napustiť urobím nejaké také základy. Ráno 2, 3, 4. Let's go, môžem skočiť na posteľ. Takto 1, 2, 3, 4. Snak takto 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Keď takto by to mohlo vyzerať. Že potrebujem ešte viac dreva, lebo toto stačiť určite nebude. Neviem, ale ja mám proste iný štýl stavania. Ja proste furt keď postavím, no tak furt postavím, že nie, že by tu bola stena a tie veci boli takto sem, ale to musím dať toto do steny, pretože to menej blokov zožerie. Ja to takto mám proste. Tak. Tamto musím dať z cobblestoneu. Nejaký bude trebať. Vyspím sa. Let's go! Máme biom, tento ružový. Počkaj. Dá ten bonus damage. Nejaké si tu necháme, že si urobím farmu určite. Let's go, máme ten biom ružový, dobre. Ale ja som prišiel po drevo, normálne. To je aj uľ. Rovno sa denice spadne. Ešte tento naťažím. Dobre, už idem konečne domov. To
to tam všetko vypiekať. No budem mať úplne zasmrdený celý dom, ale čo. Tam tu už vidno môj domček. Mám nedostávaný. Už aj rovno jeden strom mi vyriastol. A počkaj, serem na strom, ešte nemám seker. Dobre, takže tu mám piecky. Jedna. To ma dobre napadá, môže mať piecky. To dobrý nápad. Sem a toto sem. Dobre. Tak. Dobre. Počkaj, som mám, tak ja som si zase neurobil, bože. Ne, bože. Dobre. Vyzerá cool. Tak ten štýl sa mi veľmi páči. Dobre, vyzerá to. Strašne cool. Takže dobre. Tak. Neviem, z čoho budem mať, ale poviem z dreva. Sledy. Ja tu dám tiež slab. Mohol som dať z iného dreva, alebo z iného bloku, ale tak mám veľa dreva už teraz, tak môžem ísť. Let's go. Dobrá. Dáme. Berem na sklo, piesok. Aspoň polovicu. Let's go, to vyzerá dobre. Konečne tu dám dvere. Let's go, wow. Dáme tu veci. Ešte toto pozasádam.
máme 6. Kámo, to mi fakt nevystačili 2. Alebo teda. Zoberiem tak ešte jedno. Dobre. Let's go, kam to vyzerá ten dom. Všetko vypalilo, som bohatý na jedlo teraz. Dobre, tu si všetko popodávam. OK ľudia, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto bol prvá časť nášho let's playu v Minecrafte na YouTube. Môžete sa rovno aj tam tieto sa vyrastli šubrkeny. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Prečo sa vždycky musia dať také veci, keď točím záver? Dúfam, že keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. O 3 lajky bude ďalší let's play. Potom dajte odber, prosím, každý, kto pomôže, lebo môj cieľ je dať 1000 odberateľov. Každý, kto pomôže s odberom, je frajer. Potom nezabudnite dať nejaký koment, že či sa vám páčilo video, či nie. Nejaké kamera nastavenia alebo niečo také, že s čím by sa mi lepšie hralo. Niečo mi poradte, že lebo nie som nejaký najlepší hráč Minecraftu, nejaké veci mi prosím poradte a môžete kľudne video zdieľať. Tak, dobre, čaute.